Aj v dnešnom svete plnom konfliktov, hádok, rozdelení, práve ty máš možnosť byť zdrojom pokoja. Byť zdrojom dobra. A nemusíš mať ani veľa peňazí, ani veľa followerov, ani nejaké veľké meno. Ako raz povedal Dalaj Lama, buď láskavý vždy, keď je to možné. A vždy je to možné. Môžeš dokázať oveľa viac, ako si vieš predstaviť. Nie, nehovorím, že sa hneď musíš stať milionárom alebo majstrom sveta, ale rozhodne máš na to žiť lepší, zdravší, plnohodnotnejší život a makať na svojich snoch. Možno ti v tom niečo bráni, možno sa bojíš, možno nevieš ako na to a možno len potrebuješ trošku nakopnúť. V tom prípade si tu správne. Som Juraj Todt a toto je môj podcast Zlepšuj sa. Aj dnes ti chcem pripomenúť, že si schopný dokázať oveľa viac, ako si myslíš. Oveľa viac, ako si vieš v tejto chvíli predstaviť. A dnes o téme náhodné skutky láskavosti. Poznáš to. Dnešná doba je rýchla, hlasná, hlučná, komplikovaná, preplnená informáciami. K tomu mi napadá aj myšlienka, ktorú som nedávno videl od Jamesa Cleara. Väčšinu času nepotrebujeme viac informácií, potrebujeme viac odvahy. Aj k tomu, aby sme robili asi viac tých náhodných skutkov láskavosti, malých, drobných, miniatúrnych vecí, tak možno, že niekedy nepotrebuješ nič iné, len trošku odvahy. Jedna z vecí, ktorá je na tejto dobe veľmi smutná, je to, že stále viac a viac ľudí sa cíti osamelo. V nedávnom výskume Eurostatu až viac ako 50% dospelých v Európe priznalo, že sa aspoň raz do týždňa cíti osamelo. Pozor, nie je nič zlé na tom byť rád sám, mať sem tam rád čas pre seba, trošku samoty, to je OK, ale osamelosť je niečo iné. To, ak sa polovica dospelých v Európe cíti osamelo aspoň raz do týždňa, nie je že nepríjemné, ale to je aj nebezpečné. Chronická osamelosť má na naše zdravie veľmi ťažký dopad, hovoria viaceré štúdie. Ale jedným z nástrojov, ako vieme proti tejto osamelosti aj proti mnohým iným neduhom bojovať, je láskavosť. Neviem, či môžem povedať, že je to nástroj, ale láskavosť je niečo, čo ťa nič nestojí. A každý jeden z nás, ak ju v sebe nájde, tak ju môže posunúť ďalej. Chcem ti dnes dať aj do pozornosti jednu skvelú osobu. A je to Ľudka Kolesárová. Kedysi dávno v začiatkoch tohto podcastu som ju tu mal na rozhovore a stále ju vtedy ešte robila pre úspešnú charitatívnu organizáciu Dobrý aniel. Dnes už robí marketing pre jednu skvelú lokálnu slovenskú firmu, ktorá vyrába kozmetiku, možno aj ty poznáš šampón Dixie, áno, to sú práve oni, ktorí tam niekde na Spiši robia skvelé veci. A Ľudka je takisto skvelá, to asi z nej, ak sa tak zvyčajne spája, že skvelé firmy priťahujú skvelých ľudí, ale je skvelá v tom, ako je ľudsky inšpiratívna. Jej ľudskosť, ktorá ide aj z toho, čo dáva na Instagrame, je veľmi nákazlivá a skrátka, ak ju ešte nesleduješ a chceš možno, že tiež nejakú inšpiráciu k tomu, ako robiť z tohto sveta o niečo lepšie miesto, ako o niečo viac vysielať láskavosti medzi ľudí, ktorých stretávaš, či už denne, alebo z času na čas, tak od Ľudky určite často nájdeš nejaké tipy. Nedávno napríklad veľmi pomohla zdieľaním výzvy istému chlapcovi, ktorý sa volá Jakub a mal veľmi pohnutý životný príbeh, ale nevzdáva sa, maká na sebe a napriek tomu, že od 12 rokov nerozpráva, keďže kvôli rakovine prišiel ohlas, tak vyštudoval vysokú školu a potreboval tam zázrak doslova, aby splatil pôžičky, ktoré si zobral na to, aby prežil, keďže rodičia sa na ňoho slušne povedané vykašľali. Ale aj vďaka tomu, že to Ľudka intenzívne zdieľala a promovala, tak za pár dní sa vyzbieralo, neviem, už to je myslím, že vyše 15-16 tisíc eur pre tohto chlapca. Zdieľal som to aj ja, prispel som aj ja, možno, že aj ty. Ak nie, možno, že stále môžeš, pozriem sa, dám ti do popisu link aj na túto výzvu. Ale naspäť k Ľudke a jedna úplná
niekto by povedal, že smiešná drobnosť, banalita, ktorú ľudka robí, nedávno sa k tomu priznala, a keď sa k tomu priznala, tak viacero ďalších ľudí nabehlo na to a takisto povedali, že tiež to robia. Pre niekoho je to smiešné, ale pre mňa je to veľmi milé a veľmi odvážne aj v dnešnej dobe. O čo teda ide? Ľudka má taký malý zvyk. Keď ide do obchodu a kupuje ovocie, vždy vezme tie banány, ktoré sú tam samostatne. Vieš, také, keď niekto potrebuje 4 alebo 5 a ten 6 tam nechá len tak položený. Tieto samostatné banány, teda nie z hĺbky banánov, ktoré ľudia bežne vyberajú, tak tieto jednotlivé otrhnuté banány práve väčšina ľudí nechá tak. Lebo možno, že nevyzerajú dobre, nevyzerajú ideálne, alebo si povedia, že čo s jedným banánom. A ľudka ich berie zámerne, lebo vie, že práve tieto jednotlivé banány sa vyhodia najskôr. Najskôr sa pokazia, pretože tam ostávajú, pretože ich nikto nechce. A práve preto ľudka je záchranárkou takýchto samostatných banánov. Úplne jednoduchý skutok láskavosti. Možno v tomto prípade nie voči človeku, ale voči prostrediu, voči prírode, voči planéte, voči civilizácii. A v tom je to čaro. Láskavosť nemusí byť veľká, aby bola silná. Čo hovoria výskumy? Čo robia tieto maličké drobné skutky láskavosti s našou psychikou? Štúdia publikovaná v Emotion Journal v roku 2012 ukázala, že ľudia, ktorí počas 10 dní robili každý deň tie malé láskavé skutky, napríklad pomohli niekomu s taškou v obchode, napísali niekomu milú správu, prihovorili sa cudziemu človeku, pustili niekoho v rade pred seba, tak títo ľudia hlásili výrazne nižšiu úroveň stresu a vyššiu mieru spokojnosti so životom. Podobne, neurovedci z University of Oregone zistili, že keď niekoho obdarujeme alebo mu pomôžeme, aktivuje sa v mozgu rovnaká oblasť, ako keď dostávame odmenu sami. Nazýva sa to helper's high, keď sa doslova môžeš cítiť nahajpovaný alebo nabudený z toho, že si niekomu urobil krajší deň. OK, každý deň asi banány nekupuješ, ale verím, že odteraz, keď uvidíš v obchode banány, tak si na tento ľudský príbeh vždy spomenieš a možno, že tiež občas vezmeš aj tie samostatné. Ale môžeš robiť aj niečo iné. Napríklad napíš niekomu, o kom si dlho nepočul. Nejakému známemu kamošovi, kamoške, alebo aj niekomu z rodiny. Len tak, jednu vetu. Práve na teba myslím. Ako sa máš? Verím, že sa ti darí. Alebo vezmi tie banány. Alebo tie škarečie jablká. Alebo mandarinky. Planéta sa ti poďakuje. Alebo poďakuj človeku, čo ťa obsluhuje. Či je to čašník v reštaurácii, v kaviarni, alebo predajca, od ktorého si práve kúpil časopis, alebo 2 litre mlieka. Tí ľudia tam naozaj nemajú ľahkú prácu a neviem, 200 ľudí, alebo možno, že sú to oveľa vyššie stovky ľudí, s nimi príde denne do kontaktu, čo myslíš, koľký z nich sa na nich usmejú, zaprajú im pekný deň, poďakujú. 5%, 10%, 1%, 2% za celý deň? Môžeš byť jedným z nich. Alebo pusti niekoho pred seba v rade, v obchode, na parkovisku, na pošte. Zastav chodcov na prechode, keď ideš autom. A možno práve vtedy, keď si myslíš, že sa veľmi ponáhľaš. A tých 10 sekúnd navyše ťa aj tak nezachráni. Alebo môžeš aj jednoducho zdieľať dobré, príjemné veci v dnešnom negatívnom svete plnom dôrazu na to, čo zlé sa zase vo svete stalo. Každá dobrá, príjemná, pozitívna, milá vec, ktorú pozdieľaš, či už na Instagrame, ale nemusí to byť len na sociálnych sieťach, ale aj jednoducho v kolektíve, v ktorom si, v práci, v škole, medzi kamarátmi, v rodine. Aj dobro sa môže šíriť ako oheň. Ale nie taký, ktorý ničí, ale taký, ktorý hreje. Takže ešte raz ti pripomínam, že aj v dnešnom svete plnom konfliktov, hádok, rozdelení, práve ty máš možnosť byť zdrojom pokoja. Byť zdrojom dobra. Byť zdrojom niečoho dobrého. A nemusíš mať ani veľa peňazí, ani veľa followerov, ani nejaké veľké meno.
Ako raz povedal Dalaj Lama, buď láskavý vždy, keď je to možné. A vždy je to možné. Daj mi vedieť, aké skutky láskavosti robíš ty. Možno, že máš niečo podobné, ako Ľudka Kolesárová, ktorá zachraňuje samostatné banány. Možno, že robíš niečo podobné, niečo, čo je pre niekoho možno smiešné, alebo úsmevné, vtipné. Daj mi vedieť, budem rád. A nezabúdaj robiť tiež tie malé skutky láskavosti. Dnes, teraz. A keď sa ti to zapáči, urob to aj zajtra a potom znova a znova a možno sa niečo v tebe zmení. A možno sa niečo zmení v tom druhom človeku, ktorému takto spravíš deň. Ďakujem, že si ma opäť zapol, že si ma opäť zapla. No a teraz choď von a vytrvalo, trpezlivo kráčaj po ceste k lepšiemu ja. Toto bola ďalšia epizóda podcastu Zlepšuj sa. Ak sa ti páčila a boli tam nejaké veci, ktoré ťa vyslovene zaujali, budem rád, ak mi o tom napíšeš a ešte radšej budem, ak túto epizódu aj pozdieľaš, hoci len s jednou osobou v tvojom okolí, o ktorej si myslíš, že by jej to mohlo pomôcť. Ak ma počúvaš cez aplikáciu Apple Podcast, chcem ťa veľmi pekne poprosiť o hodnotenie. Ak ma počúvaš cez Spotify, aj tam mi už môže dať 5 hviezdičiek. Zaberie ti to len pár sekúnd a mne to pomôže dostať tento podcast a pozitívnu inšpiráciu k širšiemu publiku a ja ti budem skutočne veľmi vďačný. Samozrejme, poteším aj zdieľanie cez Instastory, Messenger, WhatsApp, Viber, SMS-ku, čokoľvek, čo využívaš na komunikáciu. Predtým ako sa rozlúčime, chcem ti dať do pozornosti môj prvý e-book, elektronickú knihu, ktorú som napísal na tému 5 krokov pre skvelé ráno. Bez ohľadu na to, či si ranné vtáča alebo nočná sova, to, ako začínaš svoje dni, je mimoriadne dôležité. Ak máš pocit, že u teba existuje priestor na zlepšenie, skús si pozrieť tento môj e-book. Na 18 stranách s tebou zdieľam pár základných tipov, ktoré mám na sebe odskúšané a dlhodobo robia moje rána lepšími, zmysluplnejšími, produktívnejšími a zábavnejšími pre mňa i pre moju rodinu. E-book je úplne zadarmo a dostaneš sa k nemu veľmi jednoducho. Stačí, keď klikneš na www.zlepšujsa.sk/skvelé-ráno, všetko bez diakritiky, zadáš svoj e-mail a hneď si môžeš e-book stiahnuť úplne zadarmo. Budem vďačný, ak mi dáš vedieť, či sa ti páčil a držím ti prsty na tvojej ceste k skvelému ránu. To už je odo mňa naozaj všetko, počujeme sa opäť na budúce. Ahoj!